Muzika raz. Takže Penelope a pre jeho manželku Hildu. Z Londýna. Yeah.
Prebenia Gazia, Dini Košice špeciálne, táto pesnička bola poslaná do doveru a to ti posielam takisto ja, Norby Lačoro z Londýna, Beňo, OK? A že krátka prestávka pre vás a potom si zrobíme ešte také menšie videá. Čaute, krásny večer, Beňo, čakal som ťa, ale vyzývam všetkých ľudí. Hej. Ja pondel zrobím live ohľadom štrajku do Bruselu. Miňo, pozdrav! Čoren romána, mám vieci kvíra, čiť sa te, te, kerome, tu mali boja, a kadíra, ty tu menca, kevása. Čoren romána, mám vieci kvíra, čiť sa te, te, Porucha.